Ai, ai, ci metto dentro. Dai, mi fa l'eco. Avete una sato. Tipi. Čo robíš? Máš dobré vlasy, hej? Tenké, ale husté. Nedotýkaj sa ma, ty úchyl. Jaký šampón používáš? Počúvaj, ja mám z teba stres. Zavolaj Vasila, ja chcem hovoriť s Vasilom. Dedo, spí. Jo, si spí. Mňa tu nechá na pospa s tvojim zvráteným chúťkam. Ja sa cítim ako v Guantaname. Aj kotletky máš také hebké. Nedotýkaj sa mojich pašlov. Prestaň, ticho. Ja sa ťa vážne pýtam, jaký šampón používáš? Máš jemné vlasy. Dobre voňajú, tak ma to zaujíma. Ja si robím svoj vlastný šampón. Ja som bylinkár, vieš, z púpalky dvojročnej. Wow, tak to by si mi mohol flaštičku streliť, ne? Pardon. Haló, Brmbo? Čajočka, serus. Tak čo robíš? Pomoc! Nič. Chcela by som... Zostalónem, počkaj. Pomoc! Dám to tichšie. Áno, haló, počujeme sa. Servus. Čo by si chcela? A či ja by som chcel s tebou? Ja by som s tebou porobil, no. Čo? Nie, nechcem s tebou robiť nič a už nikdy. Prečo? Lebo nie a hotovo. Haló? Stále mi skladá. Ale nič. Čo? Len mi je ľúto, ženiu. Neboj sa, to bude v poriadku. Nebude. Bude.